vítáme vás u tohohle videa, jsem tady společně s někým a jsme v Minecraftu, začínáme novou sérii a vlastně nevím, co bych vám k tomu ještě tak řekl, takže multiplayer série, survival a potom vám když tak hodíme do popisku videa IP a čauky. No, pojď. Jo, bitches. Čau tě. No, no kam bychom šli? Počkej, jestli to natěžím troška drývka. A já umírám z toho hlady. Jsme to začali celkem pozdě. Hej, já si asi vypnu chat. Kludně si vypni. Co? Kludně si vypni. Zkus se na mě portnout, jestli to uvidím. Jo, dobře. Tak jo, já natěžím tež dřevo a nějak to prostě začnem. Asi jo, no. No, viditelnost, neprůhlednost, vidím něco, ale jo, to uvidím. Jo. Kolik máš dřeva? 12 zatěl. Dobrý. Tak jo. Já udělám crafting. Tak. Jasné, ty vole. Tak to madlo mi byl nesral. Ty vole. Jo, natěžím kobl. Čo, už máš nějaký oný? Máš. Než já bych šel skôr sem. Nevím čo ty, ale je tu bezpečně, jestli tu má, má tu jaskinku. Aj kol tu je. Tak běž. Čo, já sám? Tak ty si taky dám... Skor zabývať bychom se mohli tu, no ale tak... Já to tu jenom vytěžím trochu, ať máme nástroje. No, našel jsem super onu, jaskinku. Takže tu se můžeme zabývať. No, doufám, že teď mě neslyšíš. Počujem. Teraz chci slabšie počuť. Jo, jasné, dobré. Tak. Dobre, nejde... Tam je. Pojdeš tam... Poď sem. Tu, tu na doľava dole potom. A tam niekde. Ne tam, tam, no tam. To je elegantnější. No, ale teraz určitě ne. Jsem si všiml, že... rezidenciu asi nespravíme. Lebo nerobí se asi onou. Nerobí se sekerkou. Asi. A ak nie, tak... Dobre, ťažím kol. O, vidíš ten chat, či nie? Dobre robíš. Čo robíš pre Boha? Niečo ti tam praská. No, jaký by si... No je.
No tak. Preboha, ty to čo tam robíš? Ne, nic. Dneska jim nějak bedinky zbytil. Už mám bedinky staré 4 roky. Zajs. Do nějakého obchodíku nič? Za chvilku jdeš do obchodu. To by si moc chcel. Nemám. No to počkej, já si vytěžím troška cobblestone. A hneď berem ony. Kameny. Jo, tam kde byl. Tu. Dobre. Máš nejaké drevo? Drevo. Cobblestone máš? Ne. Ja mám. No môžeš. Počkaj, môžeš. Ale počkaj, poďme sa tam zabývať, nie? Do jaskyne, či? Alebo ako chceš. Co? No. Idíš si do jaskyne, ja sa tady udám. To vieš, ja to nejak osvietím, keď bude noc. Nie. Abych vytiežil tu pár stromů, tak ich tu pri vode, potom bychom tady si mohli nejak zaujímať. No, napríklad. Dobre, tu troška vytiežím toto, nech tu nezavadza. Juju, ozaj, aby som nezabudol, sedlo musí daj. Lebo to, že vrát je strašne ďaleko, kde sme, čo nám našiel ten chalán. To by sme netrafili. Dobre, dreva máme habadej. Aspoň budeme mať. Tak ja už niečo mám. Aj kvet na zahradku máme. Jo, to sa hodí, to ber. Hej, sú už tu tie pivoňky? Ne, to asi v 1.7, či? Já vím, že to je v 1.7.4, ale jestli už jsou i tady. Oni jsou celkem pěkné ty kytky. A na zahradu. Jsem si tak stavil. Nic tam je. Tak já myslím, že to bude stačit. Jablčko. No ja by som si dobral aj nejaký meč a išiel by som pre jedlo nejaké. Jo, máš... kolik máš... hunger baru? Fú... 5. A máš jablčko? Jedno. Tak dej, ja mám 3. Ani ne, 2. Obe, daj mi tvoj... sexy meč a ja idem niečo nájsť. Dobre. Ja svoj. Hej, ptyče. A ty si mi tiež zobral. Ne, nezobral, ty ho máš. Jaj, aha, dobre. Ja mám ešte druhé. Dobre, takže kam idem? Pec máme? Jo. No, teraz sa modliť. Teraz sa modliť, aby niečo sme našli. No, aspoň ja. No, aspoň ty. Hľadaj. Ejo, tady je sapling vytvoj. Tam vidím oné. Zíde sa nám tekvica, nie? Žica? Tekvica sa nám zíde, nie? Tekvica. Á, kráva, poď sem. Kráva.
Je mi to ľúto, ale... My nejsme tak taci vrahové, ale... Když musíme přežít, tak i zabijíme. Čiže stále. No. Ty ano. Jo, prase. Ty jsi mi vzal můj nádherný meč, ještě že mám druhý. No vidíš. Ej, to z té doby, že tu padají ty jablíčka, jinak bych jsem byl nahraný. Chceš nějaké jablíčka? Neskoro jsou úplně někde jinde, ale tak. A ne, je to sírové to maso. Však to nemám. Bude ti špatně. Ne! Mhm. Nevšiml jsem si, že mám oni. Á, ty vole. Prasátka, pojď sem. Prasátko, ať pojď sem. Tak. Já si půjdu taky něco. Podívat se po okolí. Prasátko. Promí. No, už bys mal něco mal na večeru. Jo, já mám 4 masa. 4, 5. Já mám 5 surové braučové. A surové hovedzie. Jo. Jau. Ty skeletoni jsou hnusní, vole. Oni od těch nových verzí jsou prostě chytří a to prostě... To bylo moc ľahké. Když je den, tak... Tak si prostě schovaj pod... se prostě schovaj do toho. Pod stroma. Ne, ak máš nějaké upečené meso, pojď rychlo to po a... Ak máš volno. Nemáš kost? Rychlo, já už... Co? No pojď ku mně, ak máš nějaké žrádlo upečené. Máš? Mhm. Dobre, hoď ti rýchlo, kde si? Dobre, ja ti tu hodím a toto upeč, hej, rovno môžeš. Jo. Ale... A ne, nezabral som, dobre. Dobre, môžeš ísť späť. O, ja to nemám načítaný a ono... Tu preklutie. Potom sa podívaš ve videu, ok? Dobre. Nezabijem sa? Yes, trefil som. Já myslím, že přežít bychom asi už mohli. To si splapám. To bychom mohli, no. Tak. Vet nechci, to je... Já se upeču. Já jo, jestli by to chtěl by to najít ty červené houby. Jo, mám ten pumpkin. Aha, ovečka. Pojď sem. Jsi tu? Ano. Dobre, budem si tam šušti dať, čo? Začína noc. No, vidíš, ale to má právě ovečky. Jo, ale stejně, když se půjdeme spát, tak víš jak, je to server, museli by spát všichni. No vlastně, hej, no. Jo, je to bylo velké jídlo toto. Tak tu je toho strašne veľa. Jo? Mhm. Veľa oviec, veľa vlny bude. Ešte k tomu... 15 minút máme natočených. Čo? 15 minút máme natočených.
Máš luk alebo niečo? Luk? No. Že by z toho skrátka to začne nepadol. Nemám šipy. Dobre, posledná ovečka a jedna sliepka a môžem ísť naspäť. Tak viac ich ovečiek, aj ovec. Aj sliepok. Vidím zombíka, není to hezký pohľad. No ty vole, ne. Prosím, ne. Ak stíhneš, tak ti portnú. Ty vole, ne, no. Ja si dám aj home, vieš. Fú, dobre. Som tu. Jestli máš hlad, tak... povol mi oné. Co? Jo. Je tohle. Čestku aj oné. Toto potom tam daj. I to dosť. Pec môžeš? Dobre. Môžeš obojiť? Dobre. Tak jedlo môžem odložiť zatiaľ. No by idem to troška osvietiť. To jídlo máš na to, aby som jedl a... Už mám plný už, ony. Môžeš si ho vzít sebou, ne? Veď hej. Sa mi to nepáči. Dobre, už je to troška svetlo. Dobre, dreva máš koľko dosť, že by sme už niečo také... No, tak, ale akože... víš, prkna, tak. Všechno drevo, co mám, to je... Mám... 3 staky. Jo, dobre. Dobre, ak budeš chcieť, tak tu máš 6 oných. Mám postaviť dům? A ako chceš, tak počkaj, ja ti dám všetko, čo mám. Aké máš ty drevo? To je inakšie, ne? Ja mám takéto. Ja viem, ja mám obojí mám. Dobre. Tak. Ja idem... Ale, ty vole, jak som sa zľakol. Len nemyslí si, že nepočujem to rušťanie. Všetko počujem. Počkaj, len si pozriem niečo. Sponky. Ten chalán napísal, že neviem čítať, že to bol jeho brat. To už ja, ale jasne vám ne. Toto fakt je... Já si ten chat nechám.
Hej, já nemůžu odeslat zprávu do chatu. Nemůžu psát, ty jo, proč? Jo, jasně. Možná to teď půjde. Jo, dobře. Jaj, třeba bude něco ještě písat, tak já ho asi zaškrtím. Však já jsem mu tam napísal, že dajte log k samé klamstvo, teraz je to brat, zajtra bude mama oco, ne? Hej, aj to je možné, tak bacha na to. Já mu hovorím, že sa uvedom, bany máš z tvojho Steam IDčka a napísal, že asi hral jeho brat. Ježiš Kriste. Naraz. Okay. Prostě... No. Hovor. No, co jsem to chcel? Nič, o, chceš? Ne, ty si mi to zrušil. Právě jsem si oné. Ja mu niečo spravím, Tomori. Ja mu niečo vážne spravím. Ja proste neviem, ako mám vysvetliť, že... To sa vôbec nedá. Víš, co mi napsal? Taký spamne, čauko. Prečo si to lokol? Spongfig, veď to hral môj brat a bolo to na inom serveri, tak prečo si to lokol? Nic nelokol. Ešte sa neloklo nič. Hej, ty sme o svetlíci dýni? Ne, ja som to spravil. Potom. Aha. Jo, máš tu druhou čestku? Hej, ale najprv nadajú ty a povolí. Lebo ja potom nebudem aj doma. Môžeš. Dobre. Ne. Daj mi drevo nejaké, nemáš? Mám. Musím si spraviť krompáčik a... Jo. Máš to ale... tak v čestce. No, lebo hodiť to bolo také ťažké, že? No teraz si mi to zobral. Co, ja? Hej, ale už to mám. Do prčicu už. Konečne. Ale už dost. Už mi to se. Dobre, idem niečo naťašiť do bani. Ak niečo nájdem. A také dia by mohlo byť. Dobre, ja si osvetím cestu. Prečo nie? Oh, iron, to je dobré, výborné. Nepočujem ťa. Ó, ne. Či ako? Čo si sa pýtal? Čo si vravel? Slyšiel si mojho psa? Ne. Oh, dobre som povedal, že dobrá baňa tu je. Že dobrá baňa. Som vo výške 35, ale dá sa. Fú, prečo mám pocit, že sa stratím? No ja som to mohol vedieť. Ne! Dúri. Z každej strany nikto na mne, nie? Ste sa zbláznili? A ty...
No, toto není normálne nič. Neboj sa, viem. Slabo ťa počuť. No, už točíme 26 minút. Do 45 je čas. No obsahy. Ak ešte niečo iné, tak... Dobre, ja už idem naspäť, ale neviem... Aha, tu som dobre. No, čo ti ja viem. Dobre, som späť. Niekde na D2, nieči? Dobre, ja spravím Iron. No, mám chuť pridať na Skype toho blázna. Ideme sa pozrieť, no ja mu tak vynadám, však počkaj, príde. Jo, to mi je jasné, že príde, ale to mi nepríde, ale... Ja ich však ani jeho Skype nemám. Tyle... Tiež sa nevyjadri nikto. No, aj hej. 30. 62. Však počkaj, idem naťažiť niečo. Tak potom... No tam máš. Ak nejaký nájdem, počkaj. Čo? Hej. Serviš srandu?
Ne. Povedal by som tak na 10 minút. Ako chceš. Idú ti tieto dve, ne? Fornésky. Ty bude chcel robiť to plitké sklo, však ja som to dával tak. Potrebujeme 6 na to? Pane Bože. Je aj tak, ale to... A... Máme? Nevšimol som si. A hore čo? Čo? Jaj. Na ne posteli. Ale zase. Keby čo? Kukaj sa na môj sekci sekerku. Áno, zobral som si, lebo ja som si ho aj našiel. Však tam je veľa toho, takže máš... pás. Dobre, idem pozrieť, čo tam napísal. On sa mňa sám priznal, že má ináč. Čakaj. On mňa napísal, že Blade ok, akože mám cheaty, nechcem sa hádať, ale čo teba do toho, je to na iných serveroch. Dokáž mi, že som to na tomto serveri cheatoval. Ako? Čo? No ne, on mi to napísal ešte predtým, lebo ja som mu napísal, že sa ma spamätá tak. A ako to do shootboxu. Len ťa je zle počuť, takže asi sa nikto nebude počuť. Už to je dobré. Čo ti ja viem? Nám ušiel. Kde? Kde si? Na striše, ty. Jaj. Stačí povedať. To říkám desetkrát. Ja som nepočul. Ale jasne.
No a odkaz dá počuť. Hlavně, že to praskání slyšíš, co? A takhle praskání nejde z tvojich úst. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, v případě odběr, pokud ho nemáte, určitě napište, co bychom tak mohli postavit, co bychom mohli dělat v dalším dílu. A čauky. Čau tě.